Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová a minister spravodlivosti Boris Susko by mali skončiť. Myslí si to opozícia, ktorá je v tejto otázke zajedno a strany PS, SAS a KDH podali návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze, na ktorej chcú oboch ministrov odvolať. Šimkovičovej vyčítajú kroky, ktoré podnikla v posledných dňoch v Slovenskom národnom divadle či SNG. Suska chcú zasa zosadiť z funkcie preto, že podľa nich slúži trestne stíhaným osobám a nie spravodlivosti. Podľa opozície nemá Martina Šimkovičová ani najmenšie predpoklady na výkon funkcie ministerky a spolu s jej vedúcim služobného úradu Lukášom Machalom sú pre kultúru fatálne duo. Za 10 mesiacov sa jej podarilo rozložiť a nahlodať prakticky všetko dobré a fungujúce, čo v kultúre máme: verejnoprávne médiá, verejnoprávne fondy, rekonštrukcie pamiatok, erbové kultúrne inštitúcie, povedala Zora Jaurová z PS. Pripomenula, že Slovenské národné divadlo nemá už vyše 2 týždne štatutára. SNG zasa riadi človek, ktorý podľa vlastných slov nevie nič o umení. Marián Čavčík z KDH doplnil, že pri mocenských hrách na ministerstve kultúry sa operuje aj tradičnými hodnotami. Borisovi Suskovi opozícia vyčíta prepustenie bývalého, právoplatne odsúdeného špeciálneho prokuratúry Dušana Kováčika. Je nemysliteľné, aby na čele rezortu spravodlivosti, ktorý má byť zárukou toho, že sa každý človek v tejto krajine cíti bezpečne a dôveruje orgánom práva, sedel človek, ktorý bezdôvodne rozhodol o prepustení odsúdeného korupčníka na slobodu, uviedla Jaurová. Podľa bývalej ministerky spravodlivosti a terajšej poslankyne za SAS Márie Kolíkovej minister hrubo zasahuje do súdnej moci. Ako príklad uviedla práve prepustenie Kováčika na slobodu. Skritizovala aj spornú novelu trestného zákona, ktorú podľa nej Susko presadil s trestne stíhanými osobami. Premiér Robert Fico Smer SD už deklaroval, že nevidí žiadny dôvod na odvolanie ani jedného z ministrov. Obaja podľa neho konali aj konajú v súlade so zákonom. Susko aj Šimkovičová majú jeho podporu. Šimkovičová si stojí za opodstatnenosťou svojich krokov v prípade odvolania riaditeľov kultúrnych inštitúcií. Susko deklaruje, že v prípade Kováčika konal podľa štandardných inštitútov právneho systému. Šimkovičová si za svojimi krokmi stojí ministerka kultúry Martina Šimkovičová, nominantka Slovenskej národnej strany. Vníma podanie podpisov na zvolanie mimoriadnej schôdze parlamentu na jej odvolanie ako bežnú súčasť práce opozície. Ide podľa nej o ďalší pokus opozície zamaskovať svoju neschopnosť navrhovať pragmatické riešenia. Ministerstvo kultúry si naďalej plne stojí za všetkými krokmi, ktoré realizovalo v súvislosti so Slovenským národným divadlom a Slovenskou národnou galériou. Uviedla to riaditeľka odboru komunikácie MK Petra Bačinská. Ministerka si myslí, že opozícia nevie navrhovať pragmatické riešenia ku skutočným problémom, ktoré by mali byť v centre záujmu parlamentu a verejnosti. Rezort kultúry deklaruje, že svoje rozhodnutia riadne a podrobne vysvetlil verejnosti na tlačových konferenciách aj formou tlačových správ.